Predvečer svätého Mikuláša prišiel aj do Žarnovice Mikuláš osobne rozsvietiť na námestí stromček. Doniesol síce darčeky, ale sneh nie. Preto naša logická otázka, kedy konečne napadne sneh. No, pravdepodobne na Vianoce príde tento rok. Pravdepodobne? Pravdepodobne. Aj keď nás veľmi nepotešil, potešil aspoň deti. Mikuláš už vlastne od 3. hodiny sa vozil na koči aj spolu so svojimi pomocníkmi, s čertom a anielmi. Pričom vlastne, keď stretol nejaké dieťatko, tak mu odovzdal nejakú sladkú tú odmenu. Potom následne program začal od 16.30 hodiny v parku na ulici Andreja Sladkoviča s tým, že vystúpili tu deti naše šikovné z materskej škôlky, taktiež detského súboru Prvosienka, potom zo základnej umeleckej školy Žarnovice. Dokonca nás prišli poprosiť aj mladé dievčatá, aby mohli vystúpiť s nejakými básničkami. Takže aj to sme mali nejaké také prekvapenie. A ešte jedno prekvapenie prišlo v podobe neplánovaného vystúpenia nového romského súboru Amaroilo. Narýchlo, tak pred týždňom tuším, z iniciatívy Andreja Kováča, ktorý ma oslovil, aby som umelecky viedla tento súbor. Sú to v podstate náhodne vybrané deti zo Žarnovice a spolu nacvičujeme pesničky, prevažne rómsky repertoár. A v podstate začali sme tak na čerstvo, ale do budúca máme veľké plány, lebo deti sú strašne šikovné a šípim takú akože dosť dlhú spoluprácu a úspešnú. Samozrejme na záver Mikuláš aj so svojimi pomocníkmi dobrým deťom rozdal sladkosti. A nechýbali ani rodinné fotky s touto celebritou. No tak ja som sem tento rok preto prišla, lebo som sa veľmi tešila na Mikuláša. A celý rok som proste chcela, kedy už bude Mikuláš. A napokon už dneska bol. Veľmi sa mi páčilo, ako prišiel na tých saniach a teraz, no a ešte ako teraz rozdával balíčky a ako všetci teraz spievali. Oddelenie kultúry, mládeže a športu pripravuje tento rok ešte vianočné trhy, kde taktiež vystúpia naše šikovné deti, dokonca aj starší. A zároveň ešte bude Silvester, kde bude silvestrovský beh a potom ešte koniec uvítanie nového roka.